Burina je postrach všetkých záhradkárov. Chcem to trošku tu skrášliť, lebo tá hnusná zelina mi ide na city. Kozia noha, či jak sa to tak menej? Áno, ľudov, no. A my s ňou zatočíme prírodným spôsobom. Budeme sa snažiť o to, aby sme znížili plochu, kde môže tá burina rásť. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.